Na začiatku roku 2014 sa v médiách po svete objavili podivné správy o dome, v ktorom sa vraj nachádza portál do samotného pekla. Jednalo sa o dom prostej Američanky menom Latoya Ammons na ulici Carolina Street v meste Gary v Indiáne. Slobodná matka, ktorá v dome bývala s tromi deťmi a matkou, bola presvedčená, že jej dom je zamorený viac ako 200 démonmi, ktorí sa jej rodinu snažia zničiť. Rodina počas vyšetrovania podstúpila mnoho policajných výsluchov, psychiatrických sedení a dokonca aj exorcizmy. Mnoho z týchto autorít, ktoré prípad vyšetrovali, neobvyklé tvrdenia rodiny iba potvrdzujú. Ammonsovci spočiatku bývali v Indianapolise spoločne s matkou Latoye, no v roku 2010 sa rodina nešťastne rozhodla presťahovať sa do tichej štvrte mesta Gary v Indiáne a nič nenaznačovalo, že s domom niečo nie je v poriadku. Počiatočný pokoj však netrval dlho. Počas chladného decembra v roku 2010 rodinu začali obťažovať húfy múch, ktoré sa začali objavovať na verande domu. Matka Latoye, Rosa Campbell, spomína, ako museli muchy neustále zabíjať, no tie sa vždy znova vracali v ešte väčších počtoch. O polnoci bolo na schodoch v pivnici počuť kroky, na čo sa dvere do pivnice pomaly otvárali bez zjavnej príčiny. Uzamknutie dverí nič nevyriešilo a zvuky sa ozývali naďalej. Jednu noc sa Rosa zobudila na to, že v predsieni zbadala tieň a keď miestnosť obzrela, našla na podlahe mokré stopy. 10. marca v roku 2012 okolo 2. nad ránom rodina smútila za blízkym, ktorý nedávno zomrel. Odrazu sa však z jednej izby ozval vydesený detský krik. Keď sa do izby dostala Rosa, zbadala svoju 12-ročnú vnučku, ako sa vznáša nad postelou v bezvedomí. Pričom ostatní z rodiny iba stáli okolo postele a v šoku celý výjav sledovali. Keď sa ostatní začali spoločne modliť, dievča pomaly kleslo späť na posteľ. Keď sa prebudila, nepamätala si však nič, čo sa udialo. Ammonsovci sa onedlho obrátili na miestnu cirkev, kde im poradili, aby deti natierali olivovým olejom a aby dom vysvetili bielidlom a amoniakom. Podľa ich inštrukcií potom Ammonsovci v pivnici postavili oltár s bielým obrusom, sviečkami a figurkami svätých, kde spoločne recitovali z Biblie a modlili sa. Následujúce 3 dni po modlení v pivnici sa v dome nedialo nič. 4. dňa sa však veci ešte zhoršili a diabolské sily sa zamerali na najslabších členov domácnosti – deti. Podľa výpovedí sa vraj pri posadnutí deťom menili oči, na tvárach sa im objavil zlovesný úsmev a ich hlasy sa nápadne prehlbovali. Latoya bola tiež z času na čas posadnutá, pričom opisovala dlhé pocity slabosti a straty sebakontroly. Najmladší syn sa tiež často v šatníku zhováral s neviditeľným kamarádom. Starší, 9-ročný syn, zas ostatným rozprával, aký je to pocit byť zabitý. Dcéra Latoye zas pociťovala, ako by ju niekto škrtil a prihovárali sa jej hlasy z neznáma. Rodina začínala byť zúfalá. Počas paranormálneho vyšetrovania a počas fotografovania domu sa na jednej fotografii na verande objavila hmlistá postava aj napriek tomu, že v dome v tom čase nikto nebol. Dokonca aj polícia verila, že rodina sa stala obeťou démonických síl, lebo aj oni v dome zažívali nevysvetliteľné javy. Napriek tomu psychiatri boli stále na pochybách a rodinu obviňovali z vymýšľania absurdných príbehov. V dome bol niekoľkokrát vykonávaný exorcizmus, ale javy sa stále neprestali ukazovať. Prípad bol v médiách značne pretriasaný a dostal sa aj do pozornosti vedúceho člena skupiny Ghost Adventures, Zacha Bagansa, ktorý démonický dom odkúpil za $35,000 a práve v tomto dome nakrútil epizódu The Demon House. Samotný Zach Bagans má po javoch, ktoré sa odohrávali v tomto dome, trvalé zdravotné problémy s očami. Po dokrútení tejto epizódy bol tento dom zrovnaný so zemou. Ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa. Ak sa vám páčilo, môžete zanechať like a odber na môj kanál. Taktiež sa môžete pridať do našej facebookovej skupiny. Odkaz máte v popise. Ešte raz ďakujem za zhliadnutie a teším sa na vás pri ďalšom videu.